Ty vole, jeba. Najdem tě repiky, jak jsou dobré kvalitě už. Hele, ty vogo Arnošte, on si ty auta půjčuje nebo co? A nejdeš do piče, Tondo. More, ozaj si cvok. Ozaj si cvok. Jebli. Áno, kvôli tebe si budem kupovať každý diel nové auto. Ozaj si mám našťa do baťušku. Ty blbečku. Čo je ty kokot? Našla do baťušku. Kto tam je z vás všetký? Jak to je nízke, ty kokos. Už to natáčajú všetci telefóny. Koľko dáme z toho zle až. Aha. Točia, fotia, ty kokot. Zdravíte, RITMO, a.k.a. Piešťanský Krocán. Čaute, Jelus Braško, čiho to by si zajebal. Repiky starý Mater 19. Dneska sme si pre vás pripravili vec, ktorá vyšla na albume Bangoro. Braško, poznáš albume Bangoro? To mu ver, za to ťa cedí. Čo počúvaš? Ver. Ktorú produkoval DJ Anis. A vyšlo to v roku 2006 a znie to asi takto. Hendo čo? Majte pekný deň, repiky staré Matier 19. Čaute. Je to šéf do piče. To je jeba. Easy. Ten nechápe, ten je úplne vymletý. Čo ty koca bavorák, čo tebe som v živote nevidel, ty kokot. Lago je to soráč, čo už bude. Dáno, posuň to tam trošku. Ty kokot, je čo? Čo to je, kurva? Toto. A toto je kurva čo? To je v Prahe, že? Koľko to majú fosforové gumáky do piče? Snehule ty kokot, oranžové. Ha, ha, masturbovat, když jsem byl v pubertě, můj otec mi dával do čaje jistou věc. Můj penis. Málo. Že to je dobré a tak. Otvor to. Prosím, dám dál. Jak to silo vyšiel zajímať. Lesbos a jeho posádka, Bráško, povedz meno. Christian. A všimni si, jak on stále otvorenú hubu, že? Opa, opa. OK? Vio. Jak? Vio. Co je, Gopr? To je moje meno. Trojky nohy, haker. More, ale pozor na Berouska. To sú cirkusáčky. To sú fejky. A barbery? To sú fejky. Daj tak. Daj tak. Daj tak. Nebuď koko. Čo ti jebe? Yeah.
Mail nemusím dávat. Jo? Emil Cvok, či tam napísal? Děkuji. Já vás tady vítám, já jsem Mitka a budu tam s váma vevnitř lítat. Nebo já nebudu lítat, vy budete lítat, já vás chytám, šteluju a snažím se vás to naučit. I believe I can fly. Co máš nejde? Tak a tak? To bylo, akorát se tam vevnitř neslyšíme. Takže já mám pro vás pár signálů. A na nohy ukazuju takhle prsty. Když ukážu natažený, tak vy ty vaše nohy natáhnete. Then. Pokrčený. Pokrčí. Tak vysoko od té země. A dolů je 14, nahoru je 14. Kde padneš dole? Metru? No jasně, tam je. Já to nezapá podle je to. Nebo to ti urve hlavu. Kolik nejvíc X máte? Máte nějaký stán? Pojď. Vůbec, brácho. Nejde, nejdu. Ne. Chod do piče s tou kamerou. Tvoja mánka musí být na teba hrdá, že tu šmíruješ jak špion pojebaný. Mami, kdyby jsem tě neviděl, tak mám tě rád. Takže on. Debilové. Kde majú toto do piče? Jebe? Ty kokot. Ja som sa dosral. No ale zimu reálka, ja to kúkam, jebe ti? Čo? Mi dám donies, more, nemám album ešte hmotný. Tak to čo hovoríš, že vyšlo? Však môžeš si ísť, objednáš a ono ti to v decembri príde. A môžeš si objednávať aj že s tričkom. Napríklad, a ešte do toho aj z moju knižku. Áno, aj to je. To je taký bónus, to je Ruka hore 2. Ruka hore 2. No, takže nový album. Ja ti dám album, ty mi dáš knihu, tak, dobre? Tak, a tak to bude biznisovať. Dobre. A čo si ty predáš tvojej, mojej knihe, tak to je tvoje, a ja čo predám svojej albumu, tak to je moje. Dobre, dobre. Vybavené? Vybavené. Ideme. Nice. Počuli ste? Good business. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako rozbehnúť biznis. No a ako sme to urobili my. Kudol si, pribehom. Kudol som ešte. Kudol si? Teraz mám 87. Pičovina. Na váhu. Na váhu. Stupni si na váhu. Opačně, nestál si nikdy na váze, máš 6 přes. No, ale to dávám ti 2 týdny na to, aby ses dostal na svou váhu. Ty máš 87 kg. Ale pij len vodu. Lebo dostal som nejakú pičovinu. Tu na pravé rebro. Červotoč. A proč? Bydlí tu teď s námi červotoč. Nerob. No, ty kokot. Za kokota, mama. A naozaj. Nevěřím. Čo ti ho tam odpadá? Dobre, dobre si oblečený. Nie, vlažnú vodu. Dobre je do klipu oblečený. Počuješ, čo si ty si veľký pokoty, hora. Počúvaj, henten, že tam sedel. Horské boty má. Ja som hora. Henten, že tam sedel, nebol náhodou ty kot, kedy si v telke, že on fetoval a potom sa tak zmenil a on bol, vieš, aj v base alebo niekde, alebo také niečo? Našou disciplínou je ochrana lesa, ktorá spočíva v montáži Tysonovho lapáku. Odkiaľ si? Gabčíkov. Gabčíkov. Má to 5000 obyvateľov, ľudí.
No, no, herca robí zamizlo. Chodil hrá na tú priehradu. No aj nie. Tak, poď na tú stranu, lebo tu nemám dub. Ale kokot. Ale kokot. Nie, nerob. Zápasenie. Koľko ti rokov? Od 5 rokov som začal zápasenie v Gabčíkove, grécko-rímsky štýl. To bola tá móda. Ale ja som nebol šikovný zápasník, lebo som bol taký, aký si ma videl. Baranček. Týrali ma. Doriti mi dali činku. Metlu? Činku. Vytili ma traja štyra. Facky, činka. Doriti. A to je reálna vec, ty koko, doriti na ne. Reálna originálna. Ja čo, rozrýpali ma more. Zezadu. Odtedy som otvorený, jak moc strana kniha. Pomožky aj zladím. Žltá, červená. Ukázať svoj štýl obliekania, pretože nekopírujem nikoho a dobre. Mám svoj štýl. Dobre, robíš. A uvidíme, či vyhrám. Dobre, naker. Kde je žltá? Ale to sú tie horolezecké, áno. To sú horolezecké, čo chodíš na tie kokotiny. Je tak? To sú originál wrestling, ty. Riadna obuv, stúpacie železa a turistické paličky by vám v týchto dňoch nemali chýbať, ak ste nejaký dobrý ten chlánisko do vysokých Tatier. No, kedy si ho bol prvý raz? 18. Nie. Nie. Oje. 7 rokov som má. Nie, 19. No. Nie. Áno. Áno, ja som šetril. Tento je dobrý? Opatrne zasadím semeno. Prečo opatrne? Pretože keď ho len tak rozhadzuješ, polovica je na nič. Šampión Bellator 213. Ukážte mi, ktorý Slovák, alebo Čech, alebo Rumun vyjebaný, alebo kto. nie, kto má tento opasek? Toto je výdrete. Jak si to kurva dokázal? A chysto, ty kukri si ešte nechytil. Ukáž to. Čo ti jebe? No. Jaký pocit, keď ti to dávali? Neuveriteľný. Mohol Fero zajevať pampersky. Pampers Active Baby sú hezky barevné plenky, na ktorých sa střídají obrázky. Počúvaj. Dobrá škola. A vieme mekarských rukavicek, si honil vola kedy? Prečo si takýto, prečo pýtaš takéto veci? Veď ja som normálny chlapec. Urob, čo robí mama? Mama. Aj Patriku, ja chcem taký život, čo máš ty. Ešte máš. Nemá. Jakže nemáš? Mladý chlapec. Mladý a čo? Auta má dve. Nemám. Jakže ne? Už na jeden, zebrala leasingovka. Kde máš tu káru? To není psi na vole, je v táhu. Je to zebrala leasingovka. Jo. Kde mám tu káru? Na prvom, bo ja by si nedostal pruh. Ti môže otrhnúť aj ona, aj sval. Však ale ja vím, koľko môžem, toľko si nedám. No boj, ideš. Ty to si dobrý ako... Počkaj, rozcvičím sa. Ale má výhodu, lebo má krátke ruky. To je jedno. Za smiech. Ja som sa nenadýchol, ty kokotí. Chod teraz ty. Povedz mi, ako máš 40 rokov, ty kokotí, tam jebe viac, ako hoci komu inému do piče. Čo robá? 120 kg. 120 kg. To je súťaž na váhu. Pomohol som mu, no? Do pomocu. 110 by si dal sám. Teraz. Dobre. Koľko vážiš? 120. Ha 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 ha
Im to jebe. To jeba, že? Vem taká partia, ty kokoči.